Pokiaľ chcete prežiť deň úplne, musíte za deň, v ten deň urobiť tri veci. Musíte sa smiať, lebo smiech veľmi dobre pôsobí mentálne. Musíte sa zamyslieť. Potrebujete v tom dni stíšiť vaše vnemy a venovať určitý čas tomu, aby ste sa zamysleli nad niečím. A tretia vec, ktorú potrebujete urobiť, uroniť slzu. Buď preto, že máte radosť z niečoho, alebo zo smútku. Lebo je dôležité, aby ste v tom dni aspoň raz dali najavo svoje emócie. To sú tri veľmi jednoduché veci. Pokiaľ tieto tri veci máte v tom danom dni, večer môžete uľahnúť do postela tým, že ste prežili jeden úplný deň. Ja sa budem venovať tej prostrednej časti. Budem sa snažiť vám dať niečo na zamyslenie sa, niečo, čo ja milujem, a to je fyzika, a čo je s tým spojené, lebo to je nádherná vec. Ale samozrejme, budem hovoriť o nejakej konkrétnej veci. Budem hovoriť o supravodivosti, o určitej vízii. Náš svet, ku podivu, sa vyvíja tak, že nejakým vždy dôjde k určitým momentom, keď sa rozhoduje, ako bude svet vypadať v nasledujúcej budúcnosti. Jedným takým okamihom bol, keď v podstate sa prišlo na to, že elektrina je užitočná vec, dá sa vyrábať a dá sa hlavne používať. Boli dvaja velikáni, ktorí presadzovali dva rôzne systémy a nakoniec fyzika rozhodla o tom, že ktorý z tých dvoch bude formovať náš svet. Jedným bol Edison, ktorý presadzoval systém jednosmerného prúdu. To ako batérie. Malo to jednu veľkú nevýhodu. A konkrétne, že pokiaľ používate jednosmerný prúd, tak samozrejme musíte to vyrábať pomocou chemických reakcií. A za druhé, systém, ktorý on navrhoval, bol síce veľmi bezpečný, bol založený na nízkom napätí 24 V, čo dneska nemáme. Ale nevýhodou bolo, že by ste museli mať elektráreň každý 1 km. Straty boli obrovské, lebo ako v tých drôtoch sa vlastne stráca energia. Ten druhý systém navrhoval Tesla. Bol to geniálny technik a geniálny fyzik. A to je to, čo dneska máme. To je tých 220 V a je to striedavý prúd. Straty ale sú. A tie straty sú našim nepriateľom. Denne, keď používate, tými drôtmi preteká prúd a niečo sa premieňa na teplo. Celosvetovo je to 7%. 7% toho, čo sa vyrobí a čo sa prepraví, sa stratí, premení na teplo. To ročne znamená 500 miliárd eur. To je fantasticky veľké číslo, keby ste to chceli preložiť do nejakého zrozumiteľného jazyka. Napríklad, keby ste za to chceli kúpiť benzín, tak by ste potrebovali nádrž, ktorá by mala kilometer takto a 300 metrov do výšky. Teraz, aby ste tu nesedeli len tak, už ste sa napapali, takže položím jednu otázku. Povedal som, že v drôtoch sa stráca vlastne tá elektrická energia, premieňa sa na teplo. Ktorý kov je najlepší vodič? Dajte mi návrh. Hlasnejšie trošku. Zlato. Zlato. Dám hlasovať. Kto je za to, že to je zlato? Nech zdvihne ruku. Jeden, dvaja, tri, štyri, päť. Dobre, zlato to nie je. Meď, vynikajúci nápad. Kto je za meď? Nech zdvihne ruku. Vlako, sme si neistí. To je, vypadá tak jedna ku jednej ku zlatu. Kúpať to nie je ani meď. Je to striebro. Napriek tomu, ako keď kupujete zariadenia, tak kupujete tie také, hlavne ako také tie digitálne, že majú pozlatené kontakty. To je z iného dôvodu, nie kvôli tomu, že to vedie dobre prúd, ale kvôli tomu, aby to nekorodovalo, lebo napríklad vyslovene ako striebro, pokiaľ skoroduje aj meď, tak už nevedie elektrický prúd. Na tomto grafe, ktorý vidíte, vidíte asi nasledujúcu vec. V každom kove, v každom drôte sa pretvára tá elektrická energia v určitej miere na teplo. Tuto vidíte vlastne drôty z rôznych dĺžok a každý ten drôt vyrába rovnaké množstvo tepla, pokiaľ ním preteká ako prúd. Z toho je vidieť, pokiaľ
je to vidieť snáď, ako tam sú značky. Na prvom mieste je striebro. Dlhý drôt vyrába určité množstvo tepla a potom tie drôty sa skracujú. Menší drôt tam stačí, aby vyrobil takú istú stratu. Na poslednom mieste tam mám olovo z určitého dôvodu, a konkrétne z toho dôvodu, že na tento problém máme riešenie. A tým riešením je vlastne supravodivosť. A je to staré 101 rokov. V roku 1911 sa podarilo objaviť niečo, čo sa nazýva supravodivosťou. Objavil to Kamerlingh Onnes, dostal za to aj Nobelovú cenu za fyziku. A možno sa pýtate, že keď sme objavili supravodivosť pred 100 rokmi, tak prečo máme ako v našich budovách, v našich bytoch stále medené drôty, v tom lepšom prípade, v horšom máme ako hliníkové? Prečo tam nemáme supravodiče? Je tam jeden veľmi veľký problém a konkrétne, že supravodivosť vyžaduje veľmi nízke teploty. Zase na druhú stranu, nebojte sa snívať. Vaše sny garantovane príroda tromfne. Príroda je výrazne nápaditejšia, než čo si dokážeme ako predstaviť. Ja vám skúsim ale veľmi krátko a veľmi jednoducho vysvetliť, ako funguje vlastne supravodivosť, lebo je to veľmi jednoduché na pochopenie. To teplo v obyčajných vodičoch vzniká preto, lebo elektrón, ktorý ide ako keby uličkou, neustále musí zabrzdiť, keď mu do cesty stúpi nejaký atóm, lebo atómy kmitajú vďaka teplu. V supravodičoch to vyzerá tak, ako pri zelenej vlne. Je to zosynchronizované. Tie atómy kmitajú tak, že vždy sa rozostúpia a vždy má ten elektrón zelenú. Nikdy nenatrafí na žiadny atóm, žiadny ďalší elektrón, ktorý by ho brzdil. A vďaka tomu dokáže prejsť vlastne tou látkou tak, že v podstate nenarazí na nič, nestráca energiu a nie sú tam preto žiadne straty. Teraz príde závratný okamih. Tá pôvodná supravodivosť bola objavená práve na olove, ktorý je taký veľmi zlý vodič. Ale bolo treba schladiť na 4 kelviny. Kelvin to je taká jednotka teploty, ktorú pozná príroda. Príroda nepozná stupne Celzia, rozdiel je 273. To musíte pripočítať k kelvinom, potom dostanete stupne Celzia. V roku 1987 sa podarilo objaviť také materiály, ktoré pri teplote tekutého alebo kvapalného dusíka sú supravodivé. To je minus 181 stupňov Celzia. Tieto látky sprístupnili vlastne tú technológiu a vôbec ten fyzikálny jav supravodivosti priemyslu. Moc sa s tým nestretávate. Lebo zase na druhú stranu, aby ste to udržali pri takejto teplote, k tomu potrebujete kvapalný dusík. A kvapalný dusík nedokážete odložiť len tak, na to nestačí chladnička, to má minus 200 stupňov. Keď to dáte do vašej chladničky, sa vyparí tak či tak, aj v mrazáku. Naviac supravodiče, a to je veľmi dôležité, čo chcem povedať, majú ešte jednu zázračnú vlastnosť. Že pokiaľ látka sa dostane do supravodivého stavu, vyhodí zo seba magnetické pole. Je to dokonalý izolant. Dokonale dokážete odizolovať akékoľvek elektromagnetické žiarenie. A na to sa vlastne v dnešnej dobe používa v hlavnej miere na takú izoláciu. Teraz, aby sme s kolegom, mojim priateľom, s doktorom Lačným, tuto ilustrovali, vlastne o čom som rozprával, ukážeme vám najprv jeden taký experiment. Ešte nie, ešte chvíľočku vyčkaj. Toto je hliníková trúbka, ktorá je úplne prázdna. V ruke mám sviečku a nechám vám to prepadnúť, aby ste videli. Snáď ako bude vidieť. Ani som to nestihol chytiť, lebo to padá úplne voľným pádom. A teraz ilustrovať tú vodivosť a tie straty budeme robiť pomocou magnety. Magnet sa neprichytí žiadnym spôsobom tej hliníkovej trúbke. Ale teraz najprv nechám prepadnúť ako touto trúbku a pozerajte sa, čo sa deje. Vo vnútri sa stalo to,
že príroda pozná jeden zákon, to sú nešikovní, pozná jeden zákon a bráni sa voči akejkoľvek zmene. Ten magnet, keď tam padá, tak indukuje prúd. Na tom sú založené naše generátory, vaše elektrické motory, vysávače a podobne. Indukuje sa tam elektrický prúd, ktorý takto teče dokola a ten zase vytvára magnetické pole, ktoré bráni pádu toho magnetu. Lenže ten elektrický prúd sa premieňa na teplo. A vidíte, že pokiaľ to tam pustím, tak jednoducho trvá to nejakú chvíľku, než to prepadne, ale prepadne nakoniec, lebo ten elektrický prúd najprv sa vytvára tu, ten pomaličky doznieva a potom sa vytvára nižšie a nižšie, tak, jak padá dole ten magnet. Teraz pokiaľ my schladíme tú trúbku, to sú dve rovnaké trúbky, tak necháme raz, dva, tri. Vidíte, že napriek tomu, že to bolo schladené, máličko dlhšie trvalo, než to prepadlo ako cesto, ale zase nie o toľko dlhšie. Môžem vám prezradiť, že keď schladíte na polovicu teploty nejaký materiál, tak má 4-krát menší odpor. Keď na tretinu, tak 9-krát. Keď 10-krát, tak 100-krát. My sme to schladili na minus 200 stupňov, ako tú trúbku, v kelvínoch, to znamená, že asi 3-krát. Tým pádom odpor bol 9-krát menší. Napriek tomu vypadli skoro súčasne, len o niečo pomalšie. Dôvodom to ukazuje to, jak rýchlo vlastne sa premieňa ten prúd na teplo. To je ako potlesk. Keď zatlieskáte, je ozvena. Rýchlo doznieva. Keď zatlieskáte mnohokrát silnejšie, tá ozvena ešte stále rovnako rýchlo doznieva. Bolo by výborné teraz ukázať celú túto vec tým, že by som mal trúbku, ktorá je supravodivá, ale problém by bol v tom, že supravodič nemá absolútne žiadny odpor. Nie je maličký, on nemá žiadny odpor. Keby som tam pustil ten magnet, mohol by som tu stáť rok. A stále by stál na tom istom mieste. My to ukážeme iným spôsobom a ukážeme to pomocou levitácie, čo je v podstate to isté, až na to, že nemáme uzavretú trubku. A tu je vidieť, že dole tá čierna látka, dostanete to do ruky, nebojte sa. Nad tým je magnet a ten sa znáša nad tým magnetom. Chcel by padnúť, ale nevie padnúť. Presne z toho istého dôvodu, z jakého dôvodu sa spomalil pád toho magnetu. Takže toto dostanete pekne do ruky. A teraz o krásnom novom svete. Najprv ale, keďže to pustíme vám ako do obecenstva, ja vám poprosím niekoho z tých mladších, čo majú ako silné srdce ešte, poprosím túto s tým fotoaparátom, keby ste mohla veľmi rýchlo sem vybehnúť a pozrieť sa na to, jak kolega urobí raz, dva zmrzlinu. Máme to prichystané, ukážeme, budeme demonstrovať akurát to, že ten dusík je skutočne veľmi studený. On má tých minus, skoro minus 200 stupňov. Nebojte sa, môžete to potom ochutnať, ako dokonca cez coffee break, ak bude, tak vám urobíme ako toho viac, skoro na každého sa zíde. Dokonca si budete môcť aj vyskúšať tú výrobu. To je len otázka pár sekúnd. Najrychlejšie to trvá asi tak 15 sekúnd, keď si na tom dáte akože záležať. To už asi bude hotové. Dáme jednu. Vy skontrolujte, či zmrzlina je hotová. Je hotová? Možno, áno. Kolega vám rozdá, ale vás poprosím, poďte na pódium. Viete veľmi dobre, takže demonštrovali sme, že zmrzlina je veľmi rýchlo hotová a viete veľmi dobre taktiež, že s dusíkom sa vypalujú bradavice. Tak teraz vám ako ukážeme, že ako, aké je studené, keby ste bola taká láskavá a takto rúčku držala ako trošku tak. Nie, treba sa báť, mne sa nič nestane. Trošku ďalej odo mňa. Ale ja by som ešte dočiahol, tak.
A teraz ako ten dusík tam trošku nalejeme. Nie. Nikam nechoďte. Už ste papala, takže už je to v poriadku. Bolelo to? Nie, žijem. Žijete a bolo to príjemné? Zaujímavé. Ešte odvrátime takto dlaň. Ešte nám vám nalejeme a to dodľame. Ďakujem veľmi pekne. Toto je, prosím, pekne tzv. Light and Frost efekt, ktorý si môžete doma vyskúšať, keď rozpálite platňu a vylejete na to vodu, tie kvapočky vám utekajú. Vytvorí sa para medzi tou kvapkou a medzi tým telesom a to vám izoluje v podstate vaše telo. Keďže vám pustíme takto dusík medzi vás, musím povedať, aké sú bezpečnostné predpisy. S dusíkom, s kvapalným dusíkom, ktorý má teda tých skoro minus 200 stupňov, nesmiete robiť nič takého, čo by ste nerobili s vriacou vodou. To je základná poučka. Zdravý rozum hovorí. Ale dusík ešte sa lieši niečím maličkým iným. Tuto poprosím kolegu o čapicu. Ďakujem pekne. S vodou ste zvykli na to, že pokiaľ máte husto utkanú tkaninu a naliete, tak vám to steče dole. Nechcel som vám to liať akože dovnútra, ale vidíte, že to je úplne v pohode. No s dusíkom to nerobte, prosím vás, lebo keď s dusíkom nalejete ako dovnútra, vám to úplne v pohode cez to pretečie. Ďakujem veľmi pekne. Dusík je totiž tzv. Nepolárna kvapalina, nemá rozdelené náboje a preto na rozdiel od vody, ktorá je polárna a ona prílne trošku ako k tej látke, stačí husto utkať, aby nepretiekla, tak dusík to nerobí. Dusík preteče. Na jedinú vec, na ktorú musíte dávať pozor a na tom je vlastne založený aj vypalovanie bradavice, že zabráni sa tomu light and frost efektu tým, že pritlačí sa nejaká látka, ktorá je namočená do toho dusíka. My to pustíme, jednoducho sa nezlaknite, keď náhodou nejaké kvapky vám pôjdu na ruku, nič sa vám nestane. Krásny nový svet. V podstate sa jedná o to, že až by sme mali také supravodiče, ktoré by fungovali za normálnej teploty, tak by ste mohli mať úžasné veci. Keď si zoberete vaše mobilné telefóny, môžete ich vybrať ako z kapsy a môžete sa na to pozrieť. Až budú supravodiče, tak tie mobilné telefóny budú fantasticky citlivé. Lebo antény urobené zo supravodičov majú jednu zvláštnosť, síce tam sa musí ešte jedna vec urobiť, ktorý je založený na jednom kvantovom efekte, ale práve že kvantové efekty sa nám stanú dostupnými v okamihu, ak by sme mali supravodiče pri normálnej teplote, tak tieto efekty sú potom dominantné, využiteľné a antény, ktoré by takto boli vyrobené, sú mnohokrát citlivejšie. Potrebovali ste výrazne menšie batérie. Čipy by mohli byť sprevádzkované za výrazne nižšie teploty alebo napätia. Potrebovali by ste slabšie zdroje. Fyzici prišli na to, že nepotrebovali by ste už polovodiče, stačí také isté efekty, čo vám urobí tranzistor alebo polovodič, sa dajú vytvoriť formovaním toho drôtu, toho spojenia, že to bude v určitom uhle a bude to hrať úplne rovnakú úlohu ako diódy a polovodiče. Je to úplne iný svet a nedokážeme povedať, že čo vlastne bude v skutočnosti, až to bude, lebo nápaditosť ľudí je fantastická za prvé a za druhé príroda nás ešte dokáže prekonať. Bude to úžasný, krásny nový svet, ktorý prekope pravdepodobne všetko, čo poznáme, zrovna tak, jak internet zmenil náš svet. Na záver, a ešte jednu vec by som vám chcel povedať. Toto je dnešný rekord pre supravodiče. To znamená to, čo som hovoril, že nás čaká, on je už tu. To je už len otázka technológie, výroby ako tých supravodičov. A máme takú skúsenosť, že to trvá tak 10-15 rokov. Dožijeme sa toho.
ako týchto vecí. Ale úplne na záver by som vám teraz ešte chcel jednu vec povedať. Veľmi dôležitú. A nad tým by ste sa mali akci zamyslieť. To je ten stredný bod, čo som hovoril. A konkrétne vo filme Mlčanie jahňatok povedal Hannibal Lecter jednu veľmi vzácnu vec. A povedal, že príležitosť robí lásku. A ja by som vás chcel požiadať, aby ste zamysleli sa nad tým, že či je veľmi vhodné, či by nebolo žiadúce ako do vyučovania na stredných školách a vôbec vrátiť prírodným vedám priestor, aby ľudia sa mohli stretávať s takýmito vecami, aby mohli skúšať tieto veci. Pokiaľ sa tým zamyslíte, ja už som sa dneska smial, tak sa mi splní ako ten sen, že ten dnešný deň je pre mňa úplný. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť.